Čaute, tak sme tu znova a ideme vybrať niečo okolo jazierka a záhrady. No, keď budete nevládať nakupovať, tak máte tu kávičku. Posedenie. Skvelé. Krásne porobené. Asi by to chcelo na dlhší. Nazdar. Trošku na dlhší nákup by to chcela. To je sekcia s krásnymi kovovými nádobami. Tu sú nejaké dekoračné veci. Pozrite na tie krásky. Veľmi rád semka chodím, lebo tých inšpirácií, ktoré si viete pozrieť a načerpať, lebo to je skvelé. Takže mám nakúpené a môžem ísť tvoriť ku jazierku a s jazierkom nejaké malé zázraky. Určite do semka príďte navštíviť, oplatí sa vám. Čaute.